Ahojte, tu je Elemental a sme v 8. parte Geometry Dash. Tentokrát tu nem Divia, takže môžeme normálne natáčať. No nie? Skúsim checkpointov. Dali sme tento diel, či nie? Myslím, že nie. A to teraz vám môžem rozprávať. Povedal som, že Geometry Dash nie je dosť tak. Povedal som, že keď som Geometry Dash, môžem sa sústrediť na rozprávanie. Takže, ja mám veľmi veľkú predstavivosť. A vymyslel som asi 10 alebo 11 svetov, viac než 50 počítačových hier a tiež veľa príbehov. A mám, keď čítam, tak si ten príbeh akoby predstavujem v mysli. A keď čelnem na nejakú knižku, nespomínam si na písmená, ale na rozprávku obci fantázie moje. Čiže podľa mňa výhoda. No, takže ak poviete nejaký téma, tak z toho vymyslím príbeh a poviem vám ho v ďalšom videu. Napríklad dáte téma, neviem, had. Tak vám poviem, ja už som vymyslel hru menom Život superhada. Tak dáte napríklad lev, tak tým vymyslím príbeh o levovi. Chvíľu mi to bude trvať. No, skúsim na to, dobre? No dobre, takže čo som chcel, to je asi všetko, čo som chcel ohľadne predstavivosti, čo? Asi hej. Ďalej. Pozerám anime, to je japonský animovaný seriál, preto musím hľadať s českými alebo slovenskými titulkami, no titulky mi nevadia, ako by ani neboli. Kde sa dej odohráva väčšinou na stredných školách. To znamená, že viem veľmi veľa o japonských stredných školách. No a tiež som čítal nejakú knihu, kde bolo v stredných školách. Hej, kde bola hlavná postava na strednej škole. A tak... No a vtedy som vymyslel o tom, čo by... No vtedy som zistil, že na nejakých slovenských stredných školách sú akoby kráľovní, že kráľovná školy. Aspoň tak je známa. No je známa kráľovná školy niekto. Som rozmýšľal a mi sa príbeh, že keby som bol ja na normálnej strednej škole, kde je kráľovná, tak že by som proste sa tváril, ako by kráľovná neexistovala. Viem o nej veľa z tých vecí, čo som počul, no ignorujem ju, ako by ani niekde nebola. No tu má pomocníčky a služkyne
Tak viete čo, nie. Budeme hovoriť na budúce. Dovidenia.